Majdíš, Michal Karcov, Tomáš Vašanov, Marek Koviška, Jan Zadku, Tomáš Karcov. Oci! Didi! Vidím, že aj ženy sa tu postavili, teda dievčatá. Počkaj, nedávaj. Ako som vravel, videli ste tretí najrychlejší útok dnešného dňa v Pekani Zážitsky, teda na pozdravu Pozánku. Mali to 28 sekúnd, zatiaľ poradie sa zatýka muži, ženy dohromady v útoku. Najrychlejší Žaškovský chlapí 24. Teraz nesmieš. 26. Dajte Henko, Aj, máte dosť placu, chalani? Sem máš šúška. Dobre, mám. Dobre. Danči, chodí za noc, teda išlo. Ako mača. Kristof v Pozánku zatiaľ asi 4. alebo 5. a rátam Žaškov 117, Kňažia 118. Aj to spájanie kľudie, potom to zloženie vás voda. Istotu, aby ste mali, hej? Dáte sekundu na stračku. Robíte to na istotu, nie na... Dobra, 119,5 Malatina. Žiaden zázrak. Tak, Ujo. Hej, chalani, na istotu, žiaden zázrak. Ja sú tam chlapi zo Zázrivej. Zázrivo! Mirové to naťahni. Starí chlapi už dlhú dobu organizujú. Ale aj veteráni Zážitky sú veľmi schopní. Tohto roku zatiaľ ešte nejaký väčší požiar nezažila jedna búda. Už to ste stihla sledovať televízii aj Joel, ktorá beží za 5 minút. Je tu, ako sa niečo prerobí, ale to v každej dedine. Zážitskí chlapi už dlhodobo patria medzi najlepších okresovolných klubín aj na Orave. Je to zásluha jednak predsedu zboru pána Jana Štýráka, ktorý sa venuje tomu už mnohé a mnohé roky a bez neho by si nevedeli ani život predstaviť v tejto organizácii, ale takisto aj ďalších dobrovoľníkov. Nechcem menovať všetkého, som ako nezabudol, čítam Janko Žúbor, Peťo Fedor, mladí Štýrákovci, Jano Fedor starší. Branko! Zabudol! Branko! Máš červenú! To si nemal načať ani! Albín! To je prvá vrstva, bude plus. Marco Karcov, ktorý sa stará o techniku a ďalšie, je to množstvo hodín. Hasičov vidno na každej... Albín Mesian samozrejme, vidno na hasičov na každej akcii. Dobre, poďme tak. Dobre. Idete na to, Držte sa, hej? Ide na istotu. Pokojne, presvedčite. Mesian ešte raz. Nuž. Chodíš tam do stredu točiť. Oťali. Tam do stredu si chod stáť a oťali. Daj mu ty kolietole! Idete, chalani? Zazývaj do toho!
Poď prosím ťa troška nabok, lebo aby ťa nespel. Poďme za Zriva! Poďme! Poďme! Dobre, poďme, poďme! Dobre chlapci, zatiaľ je to dobré, uvidíme čo povedia žili. Prvé pocity. Dobre. Ako to dopadlo? Super. Takže mužstva, ktoré ešte neboli na guláši, nech sa páči. Myslím si, že už veci umení, ako ste videli, teraz nevidíte. Aj keď ešte nikdy nevie, je tu ešte krivá, je tu osádka, je tu Istebne. Istebne sú veľmi dobrí vždycky. Neviem, či je tu aj pán Čiev starosta, inokedy chodí, netvádal som tu dáve ľudí. Je to tam.